Ingrid, Radovan, vy ste v predchádzajúcich týždňoch pripravili na predmet aktuálne otázky politiky Slovenskej republiky prezentáciu o imigračnej politike. Je to vysoko aktuálna téma, pretože v súčasnosti o nej diskutuje Európska únia s dopadmi aj pre Slovenskú republiku. Aký je váš názor na prijímanie imigrantov na Slovensku? Áno, migranti by mali byť spúšťaní na území Európskej únie. Určite som za. Mali by sa stanoviť určité základné pravidlá, o ktorých sa teraz hovorí v Európskej únii. Je to horúca téma, pretože títo ľudia, ktorí sem idú z krajín, ktoré sú stíhané vojnou, odchádzajú zo svojich domovov a predtým takisto sa stali tragédie v Stredozemnom mori, kde zomreli stovky ľudí. Myslím si, že je to naša morálna povinnosť ich pustiť na naše územie a takisto si myslím, že pre Európsku úniu by to bol len plus, pretože títo imigranti by nám pomohli v ekonomickom raste. Radovan, vy máte na túto tému zrejme opačný názor? Európska únia by podľa môjho názoru nemala dávať alebo stanovovať kvóty svojim členským štátom, pretože každý členský štát je v Európskej únie suverénny a myslím si, že má právo na to, aby tvoril svoju migračnú a zahraničnú politiku podľa toho, ako sa sami cítia, ako sami usudzujú. A z ľudského hľadiska je pravda, že títo ľudia nemajú kam ísť a je im treba pomôcť, ale myslím si, že úloha Európskej únie je skôr v nejakej vojenskej pomoci alebo vo vojenskom dozore v týchto krajinách, odkiaľ títo ľudia pochádzajú a mala by mať skôr takú funkciu, aby zabezpečila pohodlný život, aby vlastne títo ľudia nemuseli odchádzať do krajín Európskej únie. Ďakujem pekne.